Tento majster ľudovej umeleckej výroby Uľub udeľuje od roku 1959 a od tohto roku už máme niečo vyše 400 majstrov. Od roku 2014 udeľuje tento titul v spolupráci s Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky. Čo sa týka výberu, tak naozaj neraz je to veľmi ťažké a komplikované, pretože ak sa zíde nominácia 10, 12 vynikajúcich majstrov s fortieľom, s technickou vyspelosťou, skvelým zázemím, tak naozaj komisia, 7 člená, odborná porota má čo robiť a neraz rozhodujú o tom, komu bude udelený titul, také maličkosti, ako je napríklad vek nominanta. A čo sa týka dnešného večera, tak myslím si, že tie mená, ktoré budeme počuť, môžu s hrdosťou niesť titul majster ľudovej umeleckej výroby a vstúpiť do siene slávy nových majstrov. Halina Grešlíková pochádza zo starobylého Lvova na západe Ukrajiny. Súdičky jej do vienka dali lásku k umeniu i obrovský talent. Venovala sa hre na husle, no jej kroky smerovali na strednú umeleckú školu výtvarného zamerania. Pôsobila ako návrhárka odevov, grafička, venovala sa perokresbe, výrobe pohľadníc, no najviac jej učarovalo tkanie na krosnách. Pracuje predovšetkým s prírodnými materiálmi, čerpá najmä z tradičného ľudového textilu šarišského regiónu a pôsobí aj ako lektorka remeselných kurzov pre deti a dospelých v regionálnom centre remesiel Úľu Košice. Pani Halina Grešlíková. Eduarda Hubku k umeniu tokárstva priviedol jeho strýko majster Michal Hubka. Ten mu vštepil aj filozofiu dokonalosti výrobkov a tak je dnes pre jeho prácu charakteristická najmä štýlová čistota a precíznosť. Venuje sa výrobe svietnikov, misiek a vlastných originálnych tvarov zdobených vybíjaným mosadzným plechom. Pracuje najmä s drevom z orecha, čerešne i jaseňa. Celý proces výroby až po finálny tvar trvá najmenej 6 rokov. Výsledkom je však výnimočná tvarová stabilita jeho majstrovských diel. Pán Eduard Hubka. Thank you.
hornonitriansky rodák tvrdí, že slama je pre neho drogou. Miluje čas žatvy a dozrievania obilia, jeho rukami prejde každé stebielko slamy. Vyrába slamenné ozdoby na Vianoce, Veľkú noc i dožinky. Využíva prírodné sfarbenie slamy. Zúčastňuje sa výstav, predvádzaní výroby, odborných podujatí u nás i vo svete. Kolekcia jeho výrobkov sa nachádza aj v zbierkach Etnografického múzea v Paríži. Svoje skúsenosti odovzdáva v rámci remeselných kurzov úľuvu a tvorivých dielní pre školy. Pán Pavol Gregor. Vyrastala v dedinke Tupá pri Šahách. Svoje spomienky na jarné sprievody dedinou a tradičný odev ľudí pretavuje do svojich podmalieb na sklo. Svoje nadanie zdedila po otcovi. Rozvíjala ho na ľudovej škole umenia pod vedením akademického maliara Štefana Vargu, neskôr na pedagogickej fakulte v Nitre a v kurze majstra Michala Škrovinu. Motivicky podobné, no vždy rozdielne obrazy maľuje na číre biele sklo hrúbky 2 mm. V jej farbách dominuje najmä ultramarínová, fialová a hnedá a sama hovorí, že bez maľovania by nedokázala existovať. Pani Milota Šusterová. Thank you.
Zrejme vďaka talentu zdedenému po dedkovi, umeleckom štukatérovi, vedela pliesť skôr ako písať. Potom, čo jej nebolo dopriate študovať na umeleckej škole, sa dostala k výtvarníčke Kláre Brunovskej a nastúpila do Úľuvu. 33 rokov vytvára kolekcie rôznych častí odevu, pulovre, čiapky i štúlpne. K priadzi pridáva nespradený ovčí vlas, ktorý zmekčuje a obohacuje výsledný výrobok. Podielala sa na pletených výrobkoch prvej československej výpravy na Mount Everest a odevy z jej dielne sa objavili vo filmoch i televíznych inscenáciách. Pani Dagmar Kocianová. Umeleckému spracovaniu dreva ho viedol otec, stolár, reštaurátor a hodinár. Prirodzene jeho ďalšie kroky smerovali na stredné odborné učilište nábytkárske v Pravenci. Dnes ho živí umelecké stolárstvo, reštaurovanie starožitného nábytku a hodín, no venuje sa aj tradičnému pastierskému umeniu. Svorové črpáky, odlievaky, dózy, fujary a valašky. Pán Igor Prilinský. Čo si myslíte, budú mať tieto remeslá svojich pokračovateľov aj takýchto odborníkov, nielen takých krátkodobých záujemcov? Určite. Aj práve preto sme školu remesiel Úľuv zapísali do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska, aby sme stále neunávne pracovali na tom, aby sme to remeslo odovzdávali do rúk stále novej a mladej generácie. A ja verím tomu, že aj keď tie detičky prídu len do toho tábora alebo na ten krátky workshop, že to semienko do nich zasadíme a že raz, keď príde tá správna chvíľa, tak oni sa k tomu remeslu vrátia. Tak vám držíme palce vo vašej zmysluplnej práci. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem ešte raz a ja. Pekný večer.